Hi guys, znovu ďalšie videa a dneska to bude asi video po roku. A prečo po roku? No neviem, nejak ma to proste nebavilo točiť a tak, ale teraz ma to nejak, som dostal na to chuť natočiť proste Geometry Dash a áno, to video je z hry Geometry Dash a budem sa snažiť dokončiť level Easy Blood Bat tu 55%, tak uvidíme, ak nám to pôjde a na to prejdeme. Ideme na to. Super rubička. Ináč neviem ako to budem komentovať, pretože budem sa snažiť viacej sústrediť, ale tak uvidím. Ešte teraz ešte tak tipnite, že koľko mi to bude trvať alebo koľko pokusov na to bude mať. A neviem, či toto video dokončím v tomto videu, tento level, ale ak nie, tak asi zajtra mi ide video, ako to dokončím a prejdem. Na šipečka, kocka, raketka, šipka, ufo a ideme na raketu za chvíľku. Raketka. Cirkulára. Oda čas. Máme auto a ideme na kocečku. Raketka, cirkuláreň, UFO, kocka, šipka. UFO, tak pôjdeme na raketku. Ale no! Na tom istom mieste. Ináč, napíšte mi do komentárov, ktorú hru by ste u mňa na kanáli chceli vidieť, či je to Brawl Stars, takto Geodash, alebo aj Clash Royale by som mohol zapať po dlhšej dobe. Dokudne, troška lagy. Zasol. To nemyslíte vážne. Čo? To čo bolo? Raketka, fotka, cirkuláreň, čiu. A no tak, UFO. Na štom dajte do komentárov, že či by ste chceli aj odo mňa vidieť Geometry Dash na počítač, ktorý to točím na mobile, ale možno to nie je na počítači, nech sa natočí. Na týky len Geodashy. Alebo nejaký Fortnite kľudne, alebo CS to. Možno čo natočiť.
veľa časov o tom všetkou. OK, UFO. Toto by sme neboli dneska na raketky. Ideme na ňu. Tak nejdeme. No, to čo je? Dúfam, že mám dobre počuť v tú hudbu, alebo ak nie, tak ma asi poraví. Trošku tiše. Super. No. Kočka. Super. No tak. To štve. Ideme na šipku. Nie. Aj to prejdeme. Nekomentujem, jak sa snažím na to sústrediť. No, že by ste... Môžeme napísať do komentárov nejaké také levely, nejaké najlepšie nejaké hardery, šeskové možno, alebo nejaké insane, nejaké by sa dali. A možno niečo prejsť do videjka kľudne, až chcete. No už, ale... Toto vidím, že to bude jada party, jo. Raketka, no tak. Nie. Ah,
Dneska to nepôjde do 50 pokusov, tak púdame iný level, alebo... Neviem. Raketka, pohoda, cirkváreň, UFO, a no tak, čo to, to. Cirkuláreň, UFO, raketka, poďme, teraz to hnusná všetka, nič, všetko tak nenávidím. Čo bolo? Hop, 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 hop. Hop, ajdeme. Ba. Poď. A čo bolo, pane bože? Ešte 14 pokusov, keď nevinde, alebo nedáme nejaké new base, alebo také, tak proste ideme nový level, alebo vypnám na toto nie a idem to hrať off screene. Nevyskočilo, samozrejme. Prečo nie? Cirkuláreň, raketka, pohoda. Na tomto videu, keď dokončím tento easy world bat, a na tomto videu bude 20 lajkov, tak idem točiť insane easy world bat. Čo akože keď dám, tak ja neviem, pre teba mi mala šanca, že ja to dám, ale tak môžeme skúsiť. Môžeme skúsiť potom aj ten insane easy bloodbath, keď tu bude nejaký ten počet lajkov a dokončíme toto, ale to neviem. To som to skúšal na prakti za to proste, to je hard. Thank you.
hop, hopame. Auto a ideme na to. Bum, bum, bum. No, ideme na raketku. Nie, na tom istom mieste, jak minule. Než kašu na to, idem proste praktis, hej, som slabý, idem praktis, áno. Ale proste... Proste idem praktis, no. Ja mám proste nemať do polky a ďalej potom neviem skoro nič, takže idem sa natrénovať na praktis a potom zvládam vinde. Bolí ruka z toho klikania. Hop. Praxis. Šipe. Malá. Čo bolo? Čo ho tam dal? Šipečka. UFO. Batéria, slabá batéria, no, tak to ešte bude zaujímavé. Podka, takto dole, hore, no, a ideme. No, tak. Orb, orb. Autočasť, idem UFO malé. Čo bolo? No. Ježišmária. No si hovoríte, že ježiš, je taký slabý, ale nevieš prejsť? No nie, neviem. Čo ide? Ježišmarja, zase UFO. Neobratená šípka. Či, nie, no je neobratená, sa na to, že je to obratené. Auto, dobre. Hop. Ježišmarja, nie, toto je moja trocha, nechápem. Tieto časti. Na praktis. No tak. Poďme to doraziť. Ťažko, to teda naučiť, čo keď ide, ako to, hlavne to UFO, čo keď zmačknúť a tak, no. No tak.
No, dal to aj mne. No to čo to bolo? Ja, tiež patr, to mi mohli stačiť. Kocka, raketka, toto cirkuláreň, toto UFO sprosté, na ktorom vdechol, ako inak. Cirkuláreň, cirkuláreň, auto, poďme. Zas čo bolo? Ja to nekomentujem, keď na to snažím sústrediť, ale ani to nekomentovanie sústredenia to nepomáha. No tak. Ježiš, keď toto lamím, jak som. Las, čo je? To chcem dať. Tam neskáč, Fifo. Nie, tam zase, tam neskáč, tam zase skáč, ježiš, ten dole robá tak štve už. Nemám nič. Ľudia, kašlem na to. Asi to dohrám zajtra. Alebo nie, skúsim ešte niečo off-screen dohrať a zajtra a vy nám videe, tak som to proste prešiel. Už na to nemám nervy. Už je tak, ježiš, 26 minút video. No nič. Ľúčim sa s vami. Zajtra čakajte na video, niekedy po obede. A čaute.